Vy sa pýtate a ja odpovedám. Peter, čitateľ v diskusii pod článkom ti položil takúto otázku. Boli ste členom konzervatívnej OKS a teraz ste členom liberálnej SAS. Akým prezidentom by ste boli? Konzervatívnym alebo liberálnym? Bol by som prezidentom, ktorý ctí prirodzené právo, zdravý rozum a prirodzené právo i zdravý rozum dáva na rôzne otázky rôzne odpovede. Musím povedať, že za správnu a zdravorozumovú odpoveď na fungovanie ekonomiky považujem liberálny prístup k ekonomike. A pokiaľ ide o prístup k základným hodnotám a takým uhlovým kameňom výstavby života človeka, zodpovednosti, vzťahu k bližným, zastávam nepochybne možno i konzervatívne stanoviská.